Dobré ránko, priatelia, Slovenky, Slováci a všetci, čo tu žijeme. Priatelia, blíži sa pomaly september a voľby v septembri budú snať najpodstatnejšie voľby v histórii Slovenskej republiky, aké sme tu kedy mali. Totižto Slováci sa rozhodnú v týchto voľbách, či Slovenská republika sa stane znova suverenným a právnym štátom, alebo či ostaneme otrokmi a ďalšou hviezdičkou Spojených štátov. V týchto chvíľach, v tej dobe, v septembri sa Slováci budú môcť rozhodnúť. Či sa vyberieme tou správnou cestou, alebo či naďalej ostaneme otrokmi Európskej únie a Spojených štátov amerických. Včera Robert Fico, predseda strany Smer-SD, to jasne povedal. Respektíve ukázal, že toto, čo sa deje na Slovensku posledné 3 roky, sa plánovalo už dlhodobo. Ja som už to tiež tvrdil, že sa to dialo v rokoch 2016-2017, ešte pred vraždou Jana Kuciaka, keď sa stretávali Bernard Slobodník, ten kajúcník, ktorému keď vykopli ráno dvere, tak ho našli v posteli s chlapcom a sa doslova do písmena po toto, nie že obrazne, on sa po toto, ktorý sa stretával s Igorom Matovičom. V tej dobe vznikli dve skupiny. Jedna skupina na čele s Igorom Matovičom, ktorí sa rozhodli zničiť právny štát, alebo ináč povedané, za každú cenu zničiť opozíciu Roberta Fica, v tej dobe vládnucu stranu. A druhá strana bola liberálna spoločnosť, ktorá chcela zo Slovenska spraviť ďalšiu hviezdičku Spojených štátov. Tam patrí Zuzana Čaputová, novinári Tódová, Vagovič, Marek Vagovič, Aktuality.sk a ostatní. Stretávali sa, plánovali, až to dotiahli tam, kam to dotiahli. Ja si, priatelia, kladiem otázku. Vražda Jana Kuciaka im neskutočne pomohla. Boli by schopní obetovať jednoho človeka, aby sa dostali k moci? Položte si túto otázku. Alebo len využili príležitosť vraždy tohto novinára a jeho snúbenice, aby sa dostali k moci. Lebo, povedzme si otvorene, keby nezavraždili Jana Kuciaka, v živote by sa táto liberálna spoločnosť, v živote by sa Igor Matovič a jeho čurilovská mafia nedostali k moci. Buď im veľmi pomohol tento Kuciak, alebo položte si otázku sami. Priatelia, a to, čo sa deje, je neskutočné. Napríklad, bývalý prezident policajného zboru, Spišiak, Oskara Világiho pravá ruka, nastupuje do progresívneho Slovenska. Konzervatívny politik, ktorý skutočne akože, ale nie je konzervatívny, on a Világi sú konzervatívci, ktorí majú úplne iný názor. Prečo vstupuje Spišiak do progresívneho Slovenska? Mimochodom, tento Spišiak má za ušami toho narováši dosť a dosť. Vieme veľmi dobre, že jeho šéfom je Oskar Világi. K nemu sa jedného dňa vrátime a to budú veľmi zaujímavé informácie. Oskar Világi mal Spišiaka, Spišiak mal Mikulca a je zhodou okolností, že Mikulec je ministrom vnútra a Spišiak je jeho poradca. V minulosti mal Oskar Világi konflikt s istým podnikateľom Zoroslavom Kolárom. Je zaujímavé, že Zoroslav Kolár po nástupe tejto liberálnej, neviem čoho, sa dostal k moci. Zas tu máme tohto slniečkara, super. Len teraz to spravíme tak, že tento slniečkar zas tu neuvidí, takže priatelia, prosím vás, vyklikajte si ho a pekne ho zrušte. Oskar Világi mal
konflikt s Zoroslavom Kolárom a Zoroslav Kolár skončil vo väzbe. Údajne za tým mal stať nikto iný ako Spišiak, poradca ministra vnútra. A to, čo sa deje, je ešte celkom zaujímavejšie. Oskar Világi. Ak si myslíte, že Oskar Világi sa dostáva len do progresívneho Slovenska, mýlite sa, priatelia. Totižto, teraz dobre počúvajte, strana Hlas SD, alebo respektíve strana Hlas LD, má vo svojich funkciách, alebo novovymenovaného funkcionára v Dunajskej Strede a celý ten okres, istého pána, ktorý... Sekundička. Istého pána, ktorý je právnikom Oskara Világiho. Neviem to v týchto chvíľach nájsť. A nespomeniem si na jeho meno. Aha, pardon. Tým pánom z Hlasu LD, ktorý je jednoznačne právnikom Világiho, je pán Boris Beňovič. Je známe, že Oskar Világi sa už niekoľkokrát stretol aj s predsedom strany Hlas LD, Petrom Pellegrinim. Takže áno, Oskar Világi si myslím, podľa môjho názoru, dostáva do progresívneho Slovenska a Hlasu SD. Boris Beňovič je toho priamym dôkazom. Takže voľby v septembri ešte raz, ak budú, o tom, kam Slovensko bude patriť, rozhodnú občania. Či zostaneme stále otrokmi, alebo sa konečne oslobodíme. Mimochodom, ten čierny Peter zostal v rukách Igorovi Matovičovi. V rámci jeho nenávisti k strane Smer SD, okrem toho, že obetoval celé Slovensko, zničil celé Slovensko, ho opustili všetci jeho, ktorí sa vyťahli po jeho chrbte. Typickým tam bol Jaroslav Naď a Eduard Heger. Tí sa vyškrabali po jeho chrbte. Ale tí majú za úlohu, tí sú agenti Spojených štátov amerických podľa môjho názoru, lebo robia všetko proti Slovenskej republike. Keď sa ešte raz, priatelia, vrátim k tomu Világimu. Nejde mi do hlavy, prečo Spišiak ide do progresívneho Slovenska. Progresívne Slovensko je jedným z top favoritov, ktorí podporujú Ukrajinu, sankcie voči Ruskej federácii. A Oskar Világi je šéfom Slovnaftu, ktorý najviac trpí týmito ruskými sankciami. Prečo Spišiak ide k niekomu, kto likviduje v kvázi Slovnaft? To je zaujímavé, priatelia. A preto treba dnes 23.3.16.00 prísť pred Národnú radu a jednoznačne povedať týmto skrachovancom, skrachovanej vláde, že stačilo. Stačilo rozbijania právneho štátu, stačilo robenia Slovenska, čo ja viem, čoho. Nemôžem sa vyjadrovať, lebo zase blokujú títo liberálni všelijakí, čo ja viem čo. Takže priatelia, ešte raz, dnes sa vidíme pred Národnou radou Slovenskej republiky a tam si dovolím povedať aj iné názory. Tam nás nezablokujú. Budete to počuť napriamo. Takže prajem vám, priatelia, pekný deň a vidíme sa v Bratislave.